chodule a inštalatér. Aspoň sa pije bien, zajímavé voláči. Neviem, taká pičevina. Chodec na lyžára. Nečakane? Drasy. Ukáž, daj na kameru, ne? Originál. To piči. Otoč ho. Tá pálka zjebala. Ale máš 52 sekúnd. Ja 52 minút. Hovorí, škoda videa. Urob nové. Dobre to bolo. Čo? Dočka tam. Preto to natáčam, nepretržite. Keď som tu zajebal na nohy, Zamete. A? Skoro. A, už to bol krok. ja sa jak vieter. Do druhej to víš. Do druhej sa to mám. Do druhej budeš v ňom odtiče. Reprezentovať školu. Reprezentovať na trubkách. Alias chodule. Alias inštalatérske chodule. To bude fotička tedy. To bude na moje video toto. To bude na Facebooku dneska. Jedu Na reťube. Co mi padá? Jebate na gače, hýbaj. Ja to dáme na bazoš moje. Na pato. Predaj chodule. Ale to baby patágové. Predám inštalatérske chodule. Ale? Jak pán? Ja som to nevidel. Všetko je Všetko zdokumentované, neboj sa. Jasné, že áno. Všetko zdokumentované. Ježiš, ja som to nedal nahrávať. Ale ne. On je jak postihnutý. Ale jaká, ale do piči, ja som išiel na rohu napred. Zemer si to ti kokon domov. Dojdem domov. To nejde. Čiže potom spoj volako tie dve videá, ty kokot. Čo? Potom volako musíme spojiť dve videá. Ale už mu to ide Fešákovi. Otočka na míste. A už ide oni, Stefanova. Kedy? Valensa. Hlavný aktér. Ale ide. Váli. Valenta, poď sem, budeš na Facebooku. Ja som nosil v cirkusu. Ty si kokos. Ale ide, už mu to ide Fešákovi. Ja ti jebe. Poďte bližší kokoti. Mačky. Nehajte voláky. Ibro, skús to na tých plochých odrezaných. Ukáž, Janez, Genesis. Hente odrezané, no. Chodule. A ty toto ide jak? No ty toto je tak padol.
také oduté. Píša to je iné, kratšie iné. A ty zlobo je to naozaj. Koko. Na ne? Jak? Vyberu. Koko, no, boli brucho, ty kokot. Jo, Žena pána Skriša. Všetko máš dokumentované. Fajčári. Môžeš. A bubla, dávaj ty. Ale neviem, jak to má dať. Tak, nie tak, tak. Tak tu. Áno. Majú jak cirkusant, ty kokot. Určite doma chodil na chodúlach. Ale ty to napíšeš, to je obrátený celé. Ohnuté. Očúvaj, nech tu nehaj, koko, nech to stať. To si bere. Dočkaj, daj to na kameru. Super, iné. No ty koko, Hanko, na ne. No daj. Ešte, toto uvidí aj Robka. Tak sa snaž. Krivé sú. Na vnútri, Henko. To musím ešte domadiť trochu. 2 kroky jazdiť. Kokot, ale majči, jak si štátal? Čekal na to nejako. Poď ešte raz. Janči, poď ešte aj ty. Majči, do piči, Janči, Majči. Kurva, to máš žemne. Koniec! Ale ideme sa to státi hodinu urobí, on len dojde do zámky. Však ale ja takýto odchýlený. Môžem. Cirku sa vydá stav. Potom to skakoval. Kokot, ale keby si máš ešte tu parochnúť, tak aj tak vypadáš. Ja čo? Parochnúť, ty kokot, asi zmalovaný. Ja by som sa prilepil nohy, ty kokot. Počuť, opaskujeme ti ich. Skočím. Aj, dávaj. Jasne. Salto, ne? Aj, dávaj, ináč vyskoč kúsek. Jo, vyskoč kúsek. Tak ale čo? Toto je len tak? Vyjebané gate. Vybela, deti, poď to skúsiť aj ty. Chodu nála inštalatér. Kokot. Už to má 8 minút do piči, 8,5. To je dokument. To dokument. Jak si rozbiehajú piču inštalatéri. Ešte som dopadol. Ale Arnko, áno. Kotulaj sa, nie je to zajímavé. Tak to poviem domov. Na stanicu! Do mlynov! Hrnko, poď ešte, ty si spravil aspoň zajímavú vec. A to už. Ja už ne. Môžem si naháňať. Majči. A kde je Majči? Ale však nech ide Majči, ty kokot. Ten si jak jebe. To je podľa mňa, ja to chodím na to. Nitro. Šejka, šejka. Genesis to vyrieši? No a čo, to máš originál na tie tvoje šlápy pojebané. Suverénne. Nenáhľad.